V dnešnom videu budem môcť používať iba zlaté zbranie, tak dúfam, že sa mi podarí vyhrať ako v predošlom videu. Určite tu klecnite like a odber a môžeme zapustiť na videjko. Rozhodol som sa, že to zahráme v buildoch, pretože na tomto kanále som ešte buildy nehral a celkom som sa za kamerou zlepšoval, myslím si, že už mi to ide celkom dobre. Tak som sa rozhodol, že proste si to zahráme v buildoch, lebo myslím, že by to mohlo byť zaujímavé. A taktiež sme tu mali zimný update, teda vianočný, ktorý nám pridal aj nejaké nové lokácie, tak môžeme sa rovno na nich aj pozrieť. Tak môžeme ísť rovno, neviem, tu na TipTop teraz, pretože konečne máme mapu zasneženú, má to taký viac vianočný vibe. A aj tie stromy majú na sebe svetielka, to vyzerá dosť cool reálne. Akože nehrám na high quality settings, takže asi to vyzerá lepšie na nejakej DirectX X12, ale akože sú to také pekné detaily. Neviem, že či toto vôbec niekedy bolo vo Fortnite, ale myslím si, že skôr nie. A máme nejakých typov, čo išli s nami, tak mohli by sme ho rovno zabiť, ale nevidím kde je. Asi si radšej popnem Big, aj keď neviem kde je. Si myslím, že je dole. Tak ide. Aha, tu je. No, dobrá, to bol bot. Celkom som si zahral tú novú rokonicu, ktorá nám práve padla. Lebo akože ja mám celkom rád, som mal rád v chapter 5. Aha, máme tu aj darček. Ok, rovno nám padol, tak čo nám padne? Prosím, ešte dobre. Aha, mi teraz došlo, ja som mohol používať. OK. A som zabudol, že hráme Only Legendary Challenge, tak dúfam, že vy to odpustíte. Tak odteraz ideme hrať Only Legendary Challenge, ja som to úplne že zabudol. Veľmi sa ospravedlňujem, takže všetko vyhadzujem a ideme hrať Only Legendary Challenge. Ja som na to že úplne zabudol. Ale vďaka týmto darčekom by to nemuselo byť zase až tak ťažké, keď na tým rozmýšľam. Tak poďme, niečo zlaté. Dobre, zase nič. A sú máme healiky z toho. No dobré. Akože ten typek bol bot, to dúfam, že nám my uznáte. A keď tak môžeme ešte jednu hru, keby som to nepodarilo aj tak vyhrať. Ale akože neviem, aká je šanca, že z tých darčekov nám padne zlatá zbraň, ale myslím, že už by sme z dvoch darčekov by mohla byť dosť veľká šanca, že dostaneme zlatú. A dostali sme iba modrú a fialovú. Tam vidím ďalší darček. Viem, že jedna bola taká sezóna, čo strašne ťažké bolo získať darček. Takže vyzerá to tak, že sa poučili aj a už zvýšili drop rate darčekov. Ale vyzerá to tak, že o dosť znížili šancu zlatej rarity. Tak nemáme nič, no. Máme snehuliako. Aha, to je dneska snehuliak, si to čo? Dáva damage? Aha, dáva to damage. Ok, to som nevedel. Ale dobre, takže toto je nový item, také snehové gule, keby ste náhodou nevedeli. Toto je prvá hra po tom update, takže musím ma ospravedlniť, keď niečo nebudem vedieť. Ale ako bol by som rád, keby napadlo aspoň nejaké AR-ko alebo brokonica ideálne. Lebo tu na v buildoch, podľa mňa brokonica je asi najdôležitejšia. Poď, zlaté, nič, ale máme darček. No poď. Čo napadlo? Niečo zlaté, poď, neviem čo to je ani. A strieľa po nás niekto, super. Vybereme si toto. Ale akože strieľal po nás bot, ale nemám ho ako zabiť. Takže nič no, utekáme. Ideme po každú čestku. Že či náhodičkou niekde nenájdeme. Ale nedávam tomu veľkú nádej, že z obyčajnej čestky nám padne zlatá zbraň. Ako keď sa mi nepodarí nájsť žiadnu zbraň, tak buď to budeme sa snažiť robiť cez vending machiny, alebo zase pôjdem po legendary čestkách ako v minulom videu. Ale tak dúfal som, že nejako organicky to nájdeme. Ale vyzerá to tak, že to nebude až také jednoduché, ako som myslel. Ďalší darček, no poď, už zlatá, dobre. Ja už ani neviem, či z tých darčekov môžu padať zlaté zbrane, lebo už fakt som ich dosť otvoril. Poď, ďalšia, zase nič, ako inak. No dobre, zaujímavé. Tak ideme hľadať ďalej. Ďalšia čestka, nič. Dobre, zase nič. Tak ideme sa tu pozrieť do týchto vending machinách, ktoré sú aj tak v zóne, ale tak to je jedno, máme healiky. Či náhodou tam nie je legendárna vending machina, ktoré by mohla byť nejaká dobrá zbraň. Alebo vlastne v tomto momente mi už je jedno, že aké to je zbraň. Už iba by som chcel mať nejakú zbraň. Ale počkaj, toto je legendárne sa mi zdá. Je to tak? Áno. OK, 2,5 tisíc za zlaté shotguny. Tak ideme teraz hľadať zlato, no. Chýba nám ešte 1000. OK, máme tu na nejaké. No tak musíme hľadať čestky. Čiže neviem, či toto nás healuje, biele, tak vyskúšame to. OK, healuje nás to biele, tak v tom prípade máme dosť veľa healov. Tak teraz už iba musím nazbierať zlato. Počul som zlatú čestku, legendárnu. Poď, prosím, zlatá zbraň. Áno! Máme tuto, máme AR-ko, dobre, to sa cení. Ale akože aj tak by som ešte chcel brokovnicu, to by sme mali akože god loadout, takže skúsim si to tu na nejako naťažiť, teda nájsť proste zlato. Ďalšia čestka, OK. Tu máme kasu, no check only. Už iba 200, 2400, ešte tu niekde by mala byť čestka, ale dobre, tam vidím, nebudem ju už hľadať. To, ktorým nám mohla padnúť stovka, ešte tam napravo bola jedna a budem mať 2500. A máme to, nádhera. Aha, nemáme, tak keby nám ešte 12.
Takú po ceste nájdem, to by malo byť v poriadku. Aha, aj darček, tak otvoríme si ho, či náhodou na nepadne niečo. A nepadlo nič. Ako inak. Dobre, tu je ešte čestka. No a ideme si po brokonicu a ideme vyhrať. Už nám zostáva iba 20 ľudí. My sme okrem toho prvého capka nevideli nikoho. Tak super no. Vypijeme si toto a kúpim si tu na brokonicu. Ďakujem veľmi pekne. Takže teraz mám dosť dobrý loadout a ideme vyhrať. Máme dosť ďaleko zónu, ale ako Alkan povedal, zóna nie je zeď. To znamená, že nemali by sme sa báť zóny. Iba dúfam, že nebude brať po dvoch, lebo to asi neodhýlňam. No dobrá, použil som pár shockwaveov, ale už sme v zóne, našťastie. Ok, tam sa fajtia typci, tak dám si healíky a idem na nich rovno. Idem tu na high ground asi a môžeme ich vypnúť. Crack, dobrá, nice. A máme tu bossa rovno, tak idem ešte hore. Už po mne strieľajú jeho boti. A tu je ďalší typek, aha. 24, on má biele, ale to je bot. To nie je tak, dobré. Radšej si tu dám bot. 2070 crack. Dead, nice, máme ho. Nádhera, a má aj zlatú brokonicu, ale to ja asi nechcem. Vyhylujem sa a idem po ďalších. Neboj sa, aj na teba sa dostane. No dobré. Dead, nádhera. Tento už nevyzerá tak marne. Poď, pikni. Rozmýšľam, že by som shockwaveol na ňo. Lebo nevyzerá veľmi dobrá. 50. Tak reloadne odcianem na ňo. Crack? No, nice! Ok, máme ďalšieho. Nádherná práca. Takže toto už bolo trošku oppose, ale dohealujem sa a bude to všetko alright. Takže táto hra vyzerá zatiaľ veľmi dobre. Myslím, že som aj dobre ten fight zahral. Že počkal som si, ale akože na to, že som v podstate úplne že beginner, čo sa týka buildenia, tak myslím, že som to zahral dosť dobré. A máme tu hráčov. Si rovno by som shockwaveol na hlavu. Lebo neviem, či chcem fadiť takto na diaľku. Lebo predsa nemám snajperku. Takže stále ma tu môže niekto vypnúť. A vypadá to tak, že typek ide na nás. A nevidím ho. Aha, crack. Nice, dead. A legendary takto brokovnica, ok, tak to si zoberieme. Vyskúšame si aj túto, lebo z ňou som ešte veľa nenahral. Dohealujeme sa zase. A to je tu hráč? Ja som si hovoril, že jak sa to tam stávalo. Halo. Čo robím? Trošku zmetko. Dobre. Shockwave. Crack. Tam dopadol, ok, idem na ňo. Dobre, 26. Idem na ňo. Dead, nádhera. Ok, mytická zbraň to nemôžem používať, healujem sa. A tam bol posledný niekde v zóne. A sa mi zdá, že mal snajperku. A hej, a tam je. Asi v tých boxoch. Takže má zónu celkom. Aktuálne netuším, kde je ten typek, ale ako máme shockwavy aj blade, takže my by sme nemali mať problém s movementom. Ale rád by som vedel, kde je náš typek, lebo má snajperku a nechcem dostať iba tak za 180 snipe. To by ma aj rovno vyplo. A ok, vidíme ho. 23, 70, nice, a idem na ňo na blízko. Takto, teraz dáme si shockwave a je dead. Dobrá, vyzerá, že vie staviať. Ok, použil tú vec, to je veľká chyba proti mne. Crack. A idem na neho. Poď. 40 dead, nice! Zase máme prvá hra win, ok. Tak to je až také zlé, ako som myslel. Akože prvá hra v buildoch a rovno win so zlatým lootom. Ten prvý kill mi musíte uznať, teda nie uznať, ale prepáčiť. Veľmi som rád, že sme dali v podstate druhý win za sebou.
tak budem veľmi rád, keď mi dáte like, odber, dúfam, že ste si užili aj toto videjko a pre ďalšiu tvorbu mi nezabudnite dať nejaký pekný komentár a vidíme sa na budúce. Čau čau.